Ahojte, moju tašku veľmi dobre poznáte. Kúpil som si nový telefón a do tohto bočného vrecka mi už tento nový nevojde. Takže to idem prerobiť, odnitovať, dať dole, vyrobiť nový korpus, nanitovať naspäť. Vymyslel som si iné zdobenie, konkrétne takýto stromček na jednej strane a na druhej strane ešte si niečo k tomu domyslím. Nakoniec som sa rozhodol pre takúto líniu, ktorá bude pokračovať z tejto jednej strany aj na záklop. Bohužiaľ som nemal už po tých rokoch tú istú farbu, tak som musel zvoliť to, čo bolo k dispozícii. No ale v každom prípade poslúži to rovnako, bude to síce trošku vytrčať, ale taška bude môcť slúžiť vďaka tomu ešte nejaký čas. Keďže ten telefón má úplne iný rozmer, tak bude to vyžadovať prerobiť úplne celú tú tašku. Ako vidíte, aby to tam pasovalo trošku lepšie, takže si celú tašku premyslím na novo. Sledujte!